čím ďalej, tým viac pretekárov z maratónu a zo štafetového súboja. Takže už máme hodnotu oficiálnou medzičasu na polmaratóne, bola 1:03:33. Stále najrýchlejší polmaratón, aký sa to bude bežal v rámci maratónu, lebo ten najrýchlejší polmaratónsky čas v Košiciach je majstrovstiev sveta, keď tu boli v polmaratóne v 97. Ale to bol len polmaratón samozrejme, ale v rámci maratónu sa tu taký rýchly medzičas nikdy ešte nebežal. 11 bežcov a za nimi je práve táto trojica, ktorú vidíte na veľkoplošnej obrazovke. Český bežec Milan Janoušek a Slováci Marek Hladík a Matúš Hujsa, ktorí bojujú o národný titul. Postupne sa blížia polovici trate. Zatiaľ tam máme teda 11, ktorá bola v rozpätí 2 sekúnd. Môžem na polmaratón, áno? Ďakujem. Dnes je celá táto storočnica, veľký tým okolo neho, práve teraz kolegynka Olga z FRS-ky odpoveda, takže to je lifetime set. Ja som zvedavá, že čo sa musí odohrávať v jeho hlave, keď vie, že sa beží sa na traťový rekord, že je to 100. ročník, ohromná zodpovednosť, ohromné emócie okolo toho. Vy všetci ste toho svedkami, aj malá Rebečka prišla faniť, pozdravujeme a ja vám prezradím, že aktuálne o 10:00 SHM namerá že 16 stupňov, 4 metrov serínu, severný vetrík, to je také príjemné 70% na voľku. Môžem je rovno? Rovno? Áno, áno. Tá oblačnosť je celkom taká príjemná pre tých športovcov, že to je celkom taká vec, ktorá robí dobre celej tej atmosfére, že na nich nepráži slniečko. No a samozrejme, eliťáci, tí si to už prebehli skutočne v rýchlom tempe. My teraz očakávame na obrátke ďalších maratóncov a hlavne si myslím, že práve maratónkyne z tej elitnej skupiny a tam budú pravdepodobne aj slovenskí maratónci niekde zamiešaní medzi tým. Ale tak toto vidíš aj ty? No, nie je to celkom tak, lebo práve tí Slováci sú rýchlejší ako najlepšie ženy momentálne a sú v trojici aj s českým bežcom Janouškom, ako keby troška viac vpredu. Čakalo sa skôr, že ženy budú mať to tempo o čosi rýchlejšie a budú schopné elitné ženy držať tempo najlepších slovenských mužov, ale zatiaľ je tam relatívne solidný odstup. Uvidíme to o chvíľočku aj tu na obrátke, ako to vlastne všetko vyzerá. Zatiaľ, čo vy na veľkoplošnej obrazovke vidíte nádherné historické zábery z histórie, ktorá je v skutku bohatá. Vidíte, aj v snehu sa bežalo.